Najväčším pokladom na tejto zemi je čas. Čas milovať, čas žiť. Ako sa narodíme, tak začneme umierať. Možno ste ma nepochopili správne, tak to zopakujem. Od chvíle narodenia začíname umierať. U niekoho to ide rýchlejšie, u iného pomalšie. Niekto si to urýchľuje, iní naopak zdržujú. Koľko minút denne stratíme činnosťami, ktoré nás nevedú bližšie k našim snom? Ako často sa pozrieme na uplynutý deň a zistíme, že sme nesplnili to, čo sme si naplánovali. Zaznamenávajte svoje ciele každý deň. Ak ich dosiahnete, nežijete len tak, ale naplňate svoje sny. Venujte čas sebe zdokonaleniu. Čítajte, objavujte, žite naplno a skúšajte niečo nové. Dátum vášho narodenia a smrti na náhrobku sú len 2 dátumy. To, čo je medzi nimi tá pomlčka, má skutočnú hodnotu. Pretože počas toho času ste mali šancu dotknúť sa životov iných a zanechať na nich svoju stopu. Vaše prečo by malo byť jasným dôvodom, prečo sa každý deň zobudíte a snažíte sa. Tá pomlčka medzi dátumami je to, čo vás poháňa. Akú známku by ste si dali od 1 do 10, vzhľadom na vaše zdravie či fyzickú kondíciu? Dbáte na seba? Myslíte na svoje zdravie a stravu? Cvičíte pravidelne? Premýšľajte o svojom prostredí, práci a vzťahoch. Ak vám neprinášajú spokojnosť a naplnenie, ovplyvňuje to váš život. Mnohí opustia tento svet bez toho, aby zanechali akúkoľvek stopu. Aký bude váš odkaz? Aký prínos prinášate? Čo zanecháte pre tých, čo prídu po vás? Na chvíľu sa zastavte a premýšľajte o svojom prečo. Prečo žijete svoj život? Ak váš dôvod nevyvoláva silné emócie, možno ešte ste svoje prečo nenašli. Vaše prečo by malo byť silné a zásadné. Také, ktoré dokáže zmeniť nielen váš život, ale aj životy tých okolo vás.